Dobrý deň, volám sa Daniel Andráško a som spolumajiteľom spoločnosti Logischool Dúbravka. 21 rokov som pôsobil v oblasti informačných technológií a tam som sa naučil, ako veľmi IT a všeobecne technológie, ale aj umelá inteligencia ovplyvňujú náš každodenný život a život našich detí. Ja som Tomáš Beliak, som tiež spolumajiteľom Logischool v Stupave a v Dúbravke. A súhlasím s Danom a mojimi slovami by som povedal, že programovanie a IT je jazyk budúcnosti. To znamená, že tak ako sme v minulosti potrebovali angličtinu, aby sme sa dohovorili, tak v budúcnosti, aby sme boli úspešní, potrebujeme rozumieť IT a to je ten jazyk budúcnosti, ktorý sa snažíme priniesť. Náš život bude ovplyvnený umelou inteligenciou. Už dnes bohužiaľ niektoré pracovné pozície zanikajú, ale do budúcna budú vznikať nové, o ktorých ešte ani nevieme, ako budú vyzerať, alebo ich nevieme pomenovať. Tuto v Logischool chceme deťom dať šancu získať základy programovania veľmi hravou, veľmi jednoduchou formou. Začíname Robloxom, pokračujeme Minecraftom, Unity a tak ďalej, aby sme skončili niekde až pri Pythone a umelej inteligencii. A aj tieto vlastnosti a danosti, ktoré sa vaše deti u nás naučia, im pomôžu získať lepšiu pracovnú ponuku v budúcnosti a takisto ich naučia kritickému mysleniu. Čo dodať? Proste príďte do Logischool, príďte si to vyskúšať, máme dni otvorených dverí, robíme letné tábory. Som presvedčený, že sa to deťom bude páčiť a veci, ktoré sa tu naučia, budú ešte dlho v živote využívať. Ďakujeme a príďte sa pozrieť do Logischool Dúbravka. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.